Viete, koľko ľudí na Slovensku používa internet? 2,4 milióna. To je poriadne číslo. Ale nikoho z nich si nezískate, ak nemáte dobrú webovú stránku. Väčšina ľudí na internete hľadá práve výrobky a služby, ktoré nakupuje online. Ak chcete prilákať nových zákazníkov, nepodarí sa vám to s akoukoľvek webovou stránkou. To, čo potrebujete, je skvele vyzerajúca stránka, ktorú vaši potenciálni zákazníci ľahko nájdu. Internetová stránka, ktorá generuje nové zákazky a zväčšuje objem predaja, čiže taká, ktorá vám pomôže rásť a rozvíjať sa. Webové stránky od Zlatých stránok.sk sú presne to, čo potrebujete. Stránky boli navrhnuté expertmi zo spoločnosti Google. To znamená, že vaše stránky budú optimalizované pre vyhľadávanie pomocou kľúčových slov, čím sa zmaximalizuje šanca na vysokú pozíciu vo výsledkoch vyhľadávania. Chcete byť tiež v prvej desiatke výsledkov vyhľadávania na Google, ako mnoho našich klientov? Môžete si byť istí, že vaša webová stránka bude meniť potenciálnych záujemcov na zákazníkov, ktorí nakupujú práve u vás. Naše stránky pomohli minulý rok firmám ako je tá vaša získať nových zákazníkov s priemernou mierou konverzie 4,5%. Je to jednoduché. Vykonáme celú prácu za vás, aby ste sa mohli naplno venovať svojmu biznesu. Naše stránky sú vyrobené profesionálne s využitím kvalitných obrázkov a textov a sú aktualizované a rozvíjané podľa konkrétnych potrieb firiem. Aktualizovaný obsah znamená, že váš web bude relevantný, čo vedie k lepšiemu hodnoteniu vo výsledkoch vyhľadávania. Môžete získať aj ďalšie funkcie na zefektívnenie stránky, napríklad PPC reklamu, AdWords, Google Places, video, mapy či galériu. Postaráme sa o registráciu vašej webovej adresy. Ponúkneme vám e-mailové kontá a stálu podporu. Ak už web stránku máte, vieme, že vám môžeme ponúknuť niečo lepšie. Vďaka svojej novej webovej stránke budete mať vyššiu pozíciu vo vyhľadávaní na Google. My sa postaráme o všetko a vy získate väčší počet kliknutí, väčší záujem a viac zákazníkov. Povedzte dovidenia strateným obchodným príležitostiam a my vám pomôžeme rásť. Neváhajte a kontaktujte nás ešte dnes.